Ale oni si od nás požičiavajú preto, lebo vedia o nás a my sme na celom svete tým známi, že sme veľmi štedrý národ a že keď požičiame, dokonca darujeme aj vtedy, keď nemáme. Áno, Olga má dobré srdce. No, ja mám dobré srdce, aby som dala ešte o takom jednom dobrom srdci. Vinco Šikola mal starého otca, ktorý umieral a keď už bol na smrteľnej posteli, žiadal od rodiny papier a péro, že chce napísať testament. A oni mu hovorili, ale na čo testament písať, čak nič nemáte. A on hovoril, od starého človeka aj písmo je vzácnosť. Tak mu dali mu papier, aj péro a na to napísal, že požičal som motičku, ale už nevím kemu. A Woody Allen má taký aforizmus, že mám pekné hodinky, predal mi ich starý otec na smrteľnej posteli.